Považská Bystrica. Malebné mestečko v údolí rieky Váh, obklopené nádhernými horami, lesmi a... Súčasný stav hlavnej prijazdovej cesty nezodpovedá potrebám, aké si žiada tento frekventovaný ťah. Mnohonásobný nárast dopravy v tomto úseku spôsobuje dopravné kolapsy a s tým súvisiace následky. Dopravné problémy narastajú aj v samotnom centre Považskej Bystrice. Vzniknutá dopravná situácia, ale aj životné prostredie mesta, cez ktoré v súčasnosti prechádza celá tranzitná doprava, sú naliehavým dôvodom pre výstavbu diaľnice. Navrhovaná stavba v úseku Sverepec-Vrtižer je súčasťou základného diaľničného ťahu D1 v Slovenskej republike v smere západ-východ a koridorom transeurópskej magistrály sever-juh. Najviac vnímaným úsekom celej diaľnice je jej prechod nad zastávanou časťou Považskej Bystrice. Vybudovanie diaľnice poskytne plynulejšiu a kratšiu jazdu týmto územím, výrazne prispieje k zníženiu množstva exhalátov a k zvýšeniu kvality životného prostredia. Prepojenie navrhovanej diaľnice s existujúcou cestnou sieťou bude zabezpečené prostredníctvom mimoúrovňových diaľničných križovatiek. Súčasťou stavby je aj stredisko správy a údržby diaľnice, ktoré bude zabezpečovať jej riadny chod. Dominantným objektom celej stavby bude mestská estakáda. Týmto objektom premostuje diaľnica najchúlostivejšie miesto stavby, zastávané centrum Považskej Bystrice. Rekordnou dilatačnou dĺžkou 1786 metrov a navrhnutou technológiou výstavby bude unikátny most Hričovský kanál. Nasledujúci diaľničný most cez Váh bude zaujímavý nekonvenčným riešením. Prírodnú scenériu Považský hrad, ako aj panorámu mesta bude možné vidieť z veľkého odpočívadla umiestneného tesne pred centrom mesta. Atraktívne večerné osvetlenie mestskej estakády bude zárukou, že sa v blízkej budúcnosti stane dominantou Považskej Bystrice. Tak dovidenia na novom diaľničnom úseku D1 Sverepec-Vrtižer.